Už ste niekedy zažili ten pocit, že niečo veľmi dlho dávalo zmysel a zrazu, alebo ako keby zrazu to zmysel prestalo dávať? Som Jana Bernáťaková, lektorka, mentorka pre témy zmeny a zároveň spoluzakladateľka Belong Community a Networking. A na Belong Summite vám ukážem v rámci môjho príspevku to, akým spôsobom si začať vytvárať to nové v tých momentoch alebo životných situáciách, kedy to staré už prestalo dávať zmysel, keď už viete, čo nechcete, ale ešte neviete, čo chcete namiesto toho. Milé ženy, týmto vás srdečne pozývam na Belong Online Summit, ktorým tak pomyselne otvárame dvere do nášho Belongu a do tém, ktorými žijeme. A zároveň vás chcem pozvať a veľmi pozbudiť, aby ste prišli aj na osobné stretnutia, ktoré budeme mať v Košiciach, v Trenčíne a v Bratislave. Tešíme sa na vás.